Hľadáte novostavbu rodinného domu, ale štve vás to, že vám developer vnúti veľkosť pozemku? V Hrubej Borši na to ideme inak. Tento štvorizbový rodinný dom o výmere cca 100 m2 môžete mať na pozemku od 360 m2 až po 600. Poďte so mnou dovnútra, dom vám ukážem ešte vo fáze výstavby. Omietky už máme hotové a čakáme na potery. Ukážem vám presne to, čo developeri skrývajú pod poterom a dlažbou. Poctivú prácu od prvého detailu, poďme do dennej miestnosti. Za mnou bude budúca kuchyňa, ktorá môže byť buď so strovčekom, alebo do tvaru U, alebo aj do tvaru L. A ďalej, keď pokračujeme, tak je tu obývacia časť, kde na ľavej strane bude sedačka a napravo oproti bude televízor. Je to preto tak, aby sme mali plynulý prechod na terasu. 100 m2 znie ako úplný štandard, ale v tomto dome sme vychytali všetky muchy v pôdoryse. Máte tu menšiu chodbu a maximálne využitý priestor pre štvorčlennú rodinu. Všimnite si tie čisté línie. Vo vnútri už máme hotové sádrové omietky. A o dokonalú tepelnú pohodu a akustický útlm sa starajú prémiové izolačné trojsklá, ktoré nepustia dnu chlad ani hluk. Vstupné dvere to zádverím. Prvá detská izba. Pokračujeme do druhej detskej izby. Samostatná toaleta s umývadlom. Hneď vedľa máme kúpeľňu a tu sa nám nachádza sprchový kút, vaňa, priestor na rebríkový radiátor, priestor pre dve umývadlá a za dverami pračka. Pokračujeme ďalej do dennej časti. Vidíme obývačku s prechodom na terasu, dvere do technickej miestnosti a priestor pre kuchynskú linku. Prechádzam do spálne rodičov, ktorá má dvere na terasu a samostatný šatník. Štvorizbový samostatne stojací rodinný dom v Hrubej Borši, výmera domu 100 m2 a pozemok o 360 m2 po 600. Príďte sa presvedčiť na vlastné oči a zavolajte mi ešte dnes.